Tak ja sa hlásim už priamo z Dánska. Momentálne mám za sebou plus minus 1500 km a zostávajú mi ešte nejaké 2 hodinky do prístavu, čo by som chcel dať zajtra ráno. A našiel som si momentálne takéto pekné miesto na Park Fortnite a je to proste zadarmo kempingové miesto pri vode a sú tu stoličky, lavičky, čiže je to tu parádne vybavené. A takéto miesta by som uvítal celkom aj na Slovensku, ale tak o tom nie je video, takže vrátime sa naspäť k plánu. A zajtra si môžem kľudne pospať, spravím si kávu, najem sa a pomaličky o nejakej 9 by som chcel vyraziť. S tým, že mám to zhruba tie 2 hodinky, takže o nejakej 11. 12. by som chcel byť tam, pretože ešte 2 hodiny dopredu mám check-in, kde musím stáť pred trajektom, vybaviť všetky papiere alebo neviem čo všetko tam treba, to uvidím až zajtra. A potom sa následne nalodím a čaká ma 3-dňová plavba, takže som veľmi zvedavý, ako to zvládnem a dúfam, že more bude kľudné a nebude ma čakať morská choroba. Takže pevne v to dúfam a verím a teším sa veľmi. Veľmi sa teším a som zvedavý, čo ma ešte čaká. Ešte aby som vám ukázal to miesto, takto super to ono priamo pri vode, čiže úplná pecka. A auto je už síce samozrejme ako po výbuchu, ale tak čo už som 2 dní na cestách, takže ináč to nejde. Takže hlásim sa zajtra. A konečne sa nachádzam na lodi. Akože milo ma to prekvapilo, pretože tieto izby sú fakt brutálne krásne. Mám tu aj telku, vlastný záchod so sprchou, čiže úplne super a myslím si, že tie 3 dní to tu úplne vydržím. Akorát sa bojím stále tej morskej choroby a dúfam, že to bude úplne v pohode, že to more bude kľudné. A teším sa hlavne na ten oddych po tej ceste, pretože sa môžem konečne poriadne prespať, pozerať niečo a fakt si oddychnúť a dopriať si tú dovolenku. A po tých 3 dňoch konečne vystúpim na Islande a začne tá pravá paráda. Takže sa nesmierne teším a idem si ešte vychutnať odchod lode na more a potom už len oddych. No a máme tu menší update. Dneska ráno o 7 sme priplávali do Fajerských ostrovov, kde je možnosť výjsť zhruba na 3 hodinky, lenže sa tak rozpršalo, že som sa na to úplne vykašľal a radšej som ostal na kajute a pôjdem sa radšej prejsť niekam do kaviarne na kávu a doprajem si ešte ten oddych, ktorý mi zostáva. Ale čo sa týka tej plavby, tak v podstate ani neviem, ako mi tie 2 dní prebehli, lebo stále tu máte čo robiť. Je to 10-poschodová loď, ktorá má asi 2 kaviárne, 2 reštaurácie. Máte tu herňu plus nejaká tínedžerská izba, kde sú asi 4 plejka, čiže absolútne sa nenudíte. Hore je dokonca futbalové ihrisko, dole sa nachádza bazén, ale tam som sa ešte ani nebol pozrieť. A dokonca vzadu máte výrivky, čiže fakt tu je toho čo robiť. A ešte dole podo mňou sa nachádza obchod, kde si môžete kúpiť pivo, potraviny, oblečenie, nejaký parfém a proste samé blbosti, na ktoré by ste si spomenuli. No a čo sa týka akože také celkovo tých pocitov tej plavby, tak je to niečo nové, niečo divné, ale dá sa to v pohode zniesť. A akože prvý deň bol úplne super, ani som nevedel, že som na lodi, až na to, že ráno o 3:00 som sa zobudil na strašné húpanie a strašné rany.
čiže to bolo také, no, ale podarilo sa mi v pohode zaspať a jediný problém, ktorý som mal, tak bolo prvé ráno. Vtedy som bol úplne oťapený a asi do 11. som ani nevyliezol z postele a potom sa mi nejak podarilo prebrať a celý ten deň bol taký celý chaotický, bol som úplne omámený, ale nebolo mi úplne zle, čiže to bolo super. A dnes ráno, keď sme prichádzali do Fajerských ostrovov, tak tie vlny boli neskutočné. Mal som pocit, že tá loď sa húpe nejakých 5 metrov hore dole a bolo to niečo neskutočné. Čiže neviem, niekedy proste mám pocit, že úplne v pohode, nič mi to nevadí, zvykol by som si, ale ten včerajšok ráno ma dostal, že som bol taký oťapený, možno som sa len blbo vyspal, neviem. Ale v konečnom dôsledku si to neskutočne užívam a fakt ani neviem, ako mi tá plavba prebieha a ani sa nenazdám a zajtra ráno o 9:00 by som mal byť už na Islande, kde sa vylodím a následne už budem hľadať nejaké miesta a lokality, kam sa vydám. Len dúfam, že to počasie sa umudrí, lebo už keď som pozeral niekde v Dánsku, tak prvý deň alebo prvé 2 dní malo byť takéto sychavé počasie. Takže pevne verím, že sa to zlepší a budem si môcť užiť krásne počasie a behať kade to ide. Tak a ja som konečne na Islande. Včera, ako sme sa vylodili, tak som absolútne nič nenatáčal, iba pár záberov po ceste, pretože totálne pršalo a fúkal extrémne silný vietor. Takže som sa začal presúvať smerom dole na juh, kde to už bolo o mnoho lepšie, ale aj tak ten vietor neutíchal a ustal možno až dnes okolo obeda, tak som si povedal, že aspoň ukončím toto video. Hneď ako sme sa vylodili, tak tam vás čaká kontrola, kde vám pozrú, že či nesiete nejaké mäsité výrobky a tak ďalej. Máte tam, tuším, 3 kg potravín možnosť doviesť, ktoré nepresahujú hodnotu viac ako 170 €. Takže na to si treba dať pozor. No ale nás absolútne nezastavovali, pretože fúkal ten vetor a strašne veľmi pršalo. Takže asi sme mali šťastie a to bolo asi všetko celkovo k tej lodi a k tým kontrolám, čo by vás tu čakali. A v podstate, ako som už povedal, ďalej som sa iba presúval dole na juh, kde už som stihol navštíviť pár lokalít, ktoré budete mať možnosť vidieť v tom ďalšom videu. Takže zatiaľ asi toľko k tomu trajektu a všetkým tým veciam okolo a my sa uvidíme pri ďalšom videu už priamo z Islandu. Čaute.